Padni komu padni, platí aj pre obvinených Lipšicových spolupracovníkov. Inšpekcia obvinila Lipšicovho prokurátora Michala Šúreka a 2 vyšetrovateľov zo skupiny Čurilovcov spolu s ex-šéfom NAKA. Nebudem komentovať obvinenia a vynášať predčasné závery, ako to robili moji politickí predchodcovia, a už vôbec nie skladať nejaké pochybné pexeso na štýl Veroniky Remišovej. Pretože orgány činné v trestnom konaní musia konať nezávisle bez akéhokoľvek politického tlaku. Čo ma ale zaujalo je, že bývalý špeciálny prokurátor a strojca politickej pomsty Igora Matoviča Daniel Lipšic už teraz píše na Facebooku, že sú nevinní a kritizuje obvinenie, pričom práve on v minulosti vyhlasoval, že o obvinených má rozhodovať až súd. Pre mňa osobne je prioritou rešpektovanie zákonov a práv a ako minister vnútra a predseda Hlasu garantujem, že doba politických procesov a pomsty sa skončila. A na Slovensku konečne opäť začalo platiť padni komu padni. Ale nie na základe falošných obvinení, ale na základe dôkazov a faktov.